Začíname naše inštruktážne video číslo 2. Naša loďka Duduš. Sme v prístave Štynord. Je veľmi hnusné počasie, vietor až sedmička, vyplávať sa nedá. Tak si pozrieme ešte raz, ako vyzerá naša loďka. Zvonku je to takýto modrý zázrak. Sme tu najkrajší a jediný v modrej farbe. Práve máme rozložený tzv. Tent, stan proti dažďu. Tak, tu je náš 14-metrový sťažeň a idem sa pozrieť, ako to vyzerá vnútri. Toto je motor, ktorý sa používa len počas vchádzania a vychádzania z prístavu a aj v iných núdzových situáciách. Nastupujeme na kokpit, kde sedíme počas plavby, ktorým sa chce. Ak to má chvíľu váhu, môže sa vpredu opaľovať. Vstupujeme dnu. Moment. Druhý podkapitán momentálne pracuje. Kapitánka je v sprche. Idem sa pozrieť, čo robí zvyšok posádky. Takže ešte raz, toto je hlavná kajuta. Tu s rozkladacím stolom, s rozkladacími gaučami. Tak. Vpredu je kajuta džubová. Vpredu je po poľsky džub. Pozrieť, tu sa vyspia dva ľudia. Prakticky jeden. Ukladací priestor je aj dole tu. Tak. Všade po všetky sú ukladacie priestory. Tak. Volajú sa tzv. Bakisty. Tu sa dajú dať potraviny a iné veci. Aha, no, tohto roku máme luxusnú loďku aj s televízorom, ktorý sme ešte ani raz nezapli. No, takto tu vyzerá naše hlavné ističe. To isté identické z druhej strany. Všetko sú skrinky zabezpečené proti vypadnutiu. Tak. Tak. No. Naša kuchynka. Momentíček. Tak. Tak. Presne. Chladnička funkčná. Dva vodovody. Podstatné je vedieť, že ten jeden načerpáva vodu z jazera. Samozrejme, zákon schválnosti chcel, aby sme práve z tej si čistili zuby v prvý deň hneď. No. A ideme na zadné kajuty. No. Prvá zadná kajuta. Posádka v typickej činnosti. Figurantka Nina nám predvádza. Prestaň. No. Tu spia dvaja ľudia. A z druhej strany máme to isté. Nie v každej loďke to je takto. Trošku stiesnený priestor, ale vyspať sa tu dá. Všade sú tie skrinky. No. Čiže tak. No. A to je asi všetko.